Martin Račko. Akademický sochár Martin Račko sa narodil 5.7.1959 v Košiciach. V rokoch 1979 až 85 absolvoval Vysokú školu výtvarných umení v Bratislave, odbor design v ateliéri docenta akademika sochára Tibora Šotera. Od roku 1985 pôsobí v Košiciach. Počiatky jeho tvorby sú späté s návrhmi a realizáciou prvkov interiérovej a exteriérovej architektúry. Jeho tvorba interiérov sa vyznačuje symbiózou výtvarného cítenia a funkčnosti zariadenia súčasne. V rámci povýšenia estetickej hodnoty priestoru využíva vlastnú obrazovú tvorbu. Práve obrazové prvky prelínajúce sa architektúrou sú mimoriadne dôležité pre vytváranie ďalšej dimenzie priestoru a tvorby jednotného celku. V obrazoch, ktoré tvoria dominantnú časť jeho súčasnej tvorby, sa okrem abstrakcie rád viaže aj na témy divadelných scén, filozofických myšlienok pojednávajúcich o ľudských vzťahoch a podvedomé vnímanie sveta. Ľudia sa ma niekedy pýtajú, či som sochár alebo maliar. Vlastne čo som. A ja jednoducho odpovedám, že som výtvarník. Študoval som síce na Vysokej škole výtvarných umení design profesora Šotera, ale život ma ako si tak odplavil do plošnej tvorby, do vôd maliarstva. Venujem sa tomu už v podstate od začiatku 90. rokov.